Dobre. Ste si priebatný. No aj to dá príspevok. Aj mne. Tam zasa, že ojebaní dá čo super. Na 100% bola. Určite to nemá to. Prestaň! Neviem písať s tým, vieš? Tak plasovku pošli. Si řekneš. Do you both vape? Yeah. Dáš mi jebaní. Som zadaná. Where did you get that? Get what? To je také, že moc až, nie? Veď sme mali také isté, keď sme mali tie fialové, vtedy, keď sme boli deti. Sme mali koľko? 10 rokov? Tak a sme po námestí chodili. Pošlíme novú fotku. Do peknej ženy. Pekné ženy. Počkaj. Poďme sme si dať urobiť učinená. Hej. Nela, boli sme dneska učiňaná a dali sme si robiť dlhé nechty a proste meči sme si spravili nechty s Kiarou. Dobre sme ujebali. Než to bude na streamu. Tak akože... Tak ukáž celé, napísala. Takto, z diaľky, alebo to bude vidno. Ukáž, nie som? To vidno. Dáme filter. Jara, No? ty tam nečítal. Dobre. Schovaj riad a vyber míčku. Ty s tými nechtami, hej? Jasné? Hej, Keď prídeme, to je hotové. ja kedy pomôžem. Hej, ako sa máte? Super. Mňam, to sú nalepené však. Nie. Čo si? Ale ak si ich dáš dolu, tak mi zavolaj hneď. Hej, a ja si dám titul. A nedám ti dolu. Takže, Sú, veď to vidno. tak povedz, že hej. Veď pohádne. Čakaj. Bojana už nie je taká sprostá, ak bola. Dej snap. Ktorá? Ktorá? Zadaná. Ale ktorá A ja teraz? som zadaná. Ktorá Na to teraz? video. Aké video? Teraz ktorá chceš? Ktorej chceš snap? Veď na čo, Nela? Veď boha, poď na stream a uvidíš, aké ich máme. Veď my dneska boli učiňanov, ty jebnutá hlava. Nalevo. Ale ktorá? Musíš povedať Ty brčky. si naľavo. Ja?